Jó. 600 méter múlva haladjon tovább egyenesen. No áno, ale tento ono, vieš, len vyberá asi. No, tak toto je pekne na piču, jak budem točiť, keď tu sú tieto ony. Tak môžeš vystúpiť. Tak hneď sa postavíme, čo myslíš? Na miesto dnešného natáčania sme najskôr museli kompou cez Dunaj prejsť na druhú stranu. Obchádzkou by to bolo asi plus 60 km. Chlapík si vypýtal do mňa nejaké 3 eurá, myslím, ktoré šli rovno do jehovačku, ale to je jedno. Plavili sme sa v Maďarsku asi 10 minút. U nás na Slovensku až tak veľa zaujímavých miest nie je, tak práve preto Maďarsko. O aké opustené miesta sa jedná, myslím si, že budete vedieť. Už tu boli zo Slovenska aj údajstní urbex maniaci, ale aj totálni amatéri, ale o tom si povieme trošku neskôr. Ešte musím podotknúť, že zo Slovenska sme tu boli prví. Budeš chcieť aj to video, ak ideme na kompu a ideme dole z kompy. Forduljon balra, Oké, majd haló. forduljon jobbra. Ale to si natáčal? Však aj teraz mi to ide. No ale tam si mal toho kokota, to nechcem. Jakého kokota? Veď tohto, veď tam bol na videu, tak budem ho tam dávať. No a čo? Neznášam, už mám tohto plné zuby. Utekať, schovávať sa, či mi dostaneš na piču na náhodu. Fabrika je už dlhodobo opustená. Pokiaľ viem, na vrátnici sedí akurát jeden chlapík, ktorý otvára bránu, nakoľko v objekte funguje naďalej niekoľko firiem. Nejakí poloamatéri zo Slovenska si mysleli, že idú na exkurziu trebárs ako do Korytnice, chceli ísť do areálu rovno cez hlavnú bránu. Vrátnik sa ich pýtal, čo tu chcú, oni samozrejme len čumeli jak kravy na nového býka. Potom im asi došlo, že tadeto cesta nevedie, obišli celý areál, kde sa ocitli pred kamerami, kde sú fungujúce firmy. Došiel majiteľ a samozrejme ich vykopol. Ja sa teda pýtam, stačí, keď hociaký amatér vidí fotky alebo video a vyberie sa sem, že sa mu nič nemôže stať? Urbex je ilegálny a hoci aj keď je toto miesto opustené, niekomu patrí. Amatéri a obézní ľudia, ktorí ledva prejdú 10 metrov, by sa mali vyvarovať tohto miesta. Podľa mojich informácií je toto miesto už nedostupné, areál stráži bezpečnostná služba. Skaží hlava ma poprhlila. Takže tu je náš zázrak. Vítam vás pri dnešnom videu. Z hľadiska urbexu je to veľmi zaujímavé miesto. V tom čase sme tam strávili skoro 8 hodín. Kam sa oko pozrie, je vždy čo fotiť aj točiť. Samozrejme, toto platí pre tých, ktorí urbex robia preto, že je to ich koníček a nie je pre like hunterov a podobne. Po 2 rokoch sme sa sem vrátili znovu a samozrejme sme objavili zase nové miesta, ktoré boli pre nás zaujímavé. Niektoré videá sú už k siadnutiu, to na mojom kanáli. Na záverečnú obrazovku som niektoré umiestnil
tak si pre úplnosť pozrite aj tie videá a možno sa dozviete aj, kde sme sa tu nachádzali. Tu budú asi fotopapiere. Asi tak. Čo to? Foťáky nenájdeme? Vydávali tvoje foťáky. Hej. Ďalšia pečná. To je strašne. Nechápem tí, čo majú tie 100 000 zliadnutia, miliónové, že jak sa k tomu dostali. Alebo neviem, no. Ale keď si všimneš na YouTube, keď si dáš tieto videá, väčšinou ti tie ukazuje, čo majú vysoké zliadnutia, vieš. Áno, lebo to im je, vieš, akože také, jak by som povedal, ono ti bude ukazovať vždycky na tie videá, ktoré majú najväčšiu sledovanosť. Za to potom sa im to tam ešte navyšuje, tá sledovanosť. To už vidíš, vieš, keď zverejníš video, prvých 5 minút pozrieš, ne, 20 zliadnutí, už vieš, že to buchol nevystrelí, už vieš. Po ďalších 5 minútach, kamarády, už tam bola 100. Za 10 minút tam bolo 600 alebo 700 zliadnutí. Aspoň mi to bolo na včerajšom videu. No ja som mal aj tak, že za 2 hodiny nič a potom to vybuchlo. Áno, bola kedy aj v noci. Ale neviem, či v USA. No ja keď si dám YouTube, tak najviac ma sledujú v Indii a v USA. Najviac, že v Indii, vieš, a tam je iný ten čas, alebo čo? Takže, no neviem. Neviem, ako je to.
Uvedím, čo im sama tiež.